Relax Smile známy ako minimálne invazívna operácia očí bez odklopenia časti rohovky. Ide o tretiu generáciu laserovej korekcie zraku, pokročilejšia ako PRK či LASIK. Femtosekundový laserový systém vytvára tenkú lentikulu a malý otvor v neporušenej rohovke menší ako 4 mm, a to v jednom kroku. Chirurg mechanicky vyberie laserom vytvorenú lentikulu cez malý otvor, takže narušenie jej biomechaniky je minimálne. Vytvorením a odstránením lentikuly korigujeme dioptrickú vadu bez narušenia biomechanických vlastností rohovky.